Ahojte, ja som Pišta, jeden zo spolumajiteľov Hello Coco a skúsim vám dneska skrátko ukázať, ako vlastne Hello Coco produkty vznikali a ako fungujú a čo sa s čím dá kombinovať, aby si možno lepšie pochopili, ako ich prezentovať ďalej, lebo veľmi nám na to záleží, aby ste naozaj hovorili správne údaje k jednotlivým produktom. Idem rovno k veci, aby som vás nezdržiaval. Fialové pasiky, momentálne najväčší hit, robí najviac predaja. Hneď na to pásiky, ktoré sú zelené, ktoré obsahujú PAP, vysvetlím zloženie a vysvetlím vám to asi tak. Tu sú základné zložky. Color Corrector Technology, zložka PAP a zložka HAP alebo NH. Vlastne všetko je to hydroxyapatit alebo nanohydroxyapatit. Nanohydroxyapatit je v menšej nanoforme, aby sa dostal lepšie do skloviny. To znamená, že veľmi podobné veci. PAP je zložka, ktorá reálne bieli, ktorá sa dostáva dovnútra skloviny a vyplavuje všetky nečistoty, ktoré sú v tom zube, čo spôsobujú to zažlbnutie zubov, lebo zub keď praskne a nie je úplne zdravý a každý jeden náš zub, a predpokladám, že každého zub má trhliny alebo praskliny, cez ktoré sa dostávajú nečistoty z nápojov, z jedál. A my vďaka tejto technológii PAP rozpúšťame všetky nečistoty, ktoré v tom zube sú a vyplavujeme ich vonku. Následne nastupuje hydroxyapatit alebo nanohydroxyapatit, ktorý ten zub vyživujú, lebo hydroxyapatit je minerál, z ktorého je zub zložený. My v nanoforme ho dokážeme do zubu dodávať v zubných pastách alebo v rôznych iných produktoch, aby ten zub sa následne zacelil a keď prestane mať zub trhliny, bude sa menej z dlhodobého hľadiska znečisťovať. A najefektnejšia zložka Color Corrector Technology. Je to vlastne fialový pigment, ktorý pridávame do rôznych našich produktoch. Ten spôsobuje optický klam, kedy žltá s fialovou spôsobujú bielu. A to je ten wow efekt, ktorý robíme v našich produktoch a ktorý majú práve tieto pásiky. Tieto pásiky sú najpredávanejšie preto, lebo sa z nich spojili dva najúčinnejšie zložky a to je práve CCT zložka a PAP zložka. CCT zložka spôsobuje ten wow žiarivý efekt, ktorý trvá niekoľko minút, lebo ten fialový pigment, ak sa usadí na zubnej sklovine, on sa postupne vyplaví a tým pádom zmizne ten optický efekt. Ale v tejto zložke, ako všetci viete, je aj PAP a týmto, keď to budete používať pravidelne, tak ten zub sa reálne aj znútra bieli a dokážeme vrátiť jeho prirodzenú belosť, nie zažltnutie. Potom sú tieto zelené pásiky, ktoré obsahujú PAP a hydroxyapatit. To znamená, že v prvom kroku vďaka PAP tento produkt má najväčšie množstvo prípustné, ktoré je legislatívne možné PAP zložky. Pravda, že bez peroxidu, čo je veľmi dôležité. Všetky naše produkty sú bez peroxidu. PAP zložka dostáva nečistoty zo zubu preč. Hydroxyapatit ten zub zaceluje, dodáva mu tvrdosť tej sklovine, tým pádom sa tam nedostávajú z dlhodobého hľadiska nečistoty. 30 minút. Tu vieme bieliť aj z dlhodobého hľadiska, majú brutálny wow efekt. Tieto sú silnejšie z dlhodobého hľadiska. Odporúčam, keď sa ľudia budú pýtať, kombinovať tieto produkty alebo kúpiť si balíček tieto aj tieto a mixovať jeden deň jeden, druhý deň druhý, alebo podľa aký mám akciu si dám fialové, keď akciu nemám a nepotrebujem aj wow efekt a som doma, dám si obyčajné zelené pásiky. Ďalej, veľmi dôležité. Pero obsahuje gel, je to veľmi podobný gel, ktorý je už v tých pásikoch, len je v gelovej forme, je veľmi voňavý, dá sa použiť a nahradiť ako ústna voda, ako dezodorant do úst. Myslím, že je veľmi efektný, funguje veľmi dobrý do kabelky na použitie kdekoľvek počas dňa a zároveň obsahuje aj takisto PAP zložku a hydroxyapatit. To znamená aj biely, aj ten zub vyživuje ešte ako doplnok k tomu celému, veľmi dobre efektné. Do kabelky. Korektor, ten obsahuje vlastne iba Color Corrector Technology. Je to ten wow efekt. Dá sa to používať vo forme pasty, kde si nanesiete farebný korektor a vyčistíte tým zuby. Nevýhodou oproti pásikom je to, že vlastne máte ho veľmi krátko na zuboch, to znamená ten fialový pigment nemá dostatočne dlhý čas na to, aby sa mohol usadiť vo väčšom množstve na sklovine a tým pádom ten efekt nie je až taký, ako to je na tých pásikoch, kde ten pásik ako nosič je oveľa efektnejší, lebo si ho dám na zuby, 30 minút mi to na tom zube drží na jednom mieste
a preto ten efekt z tých pástikov je taký najväčší, ktorý vidíte na všetkých našich videách. Potom zubné pasty takisto sú delené podľa toho, aké zložky obsahujú. Niektoré z našich pást obsahujú zložku PAP, to znamená tú bieliacu zložku, je to bieliaca pasta. Zároveň tieto kolorizované obsahujú už aj nejakú príchuť, ale obsahujú hlavne nanohydroxyapatít, na hydroxyapatít v nanoforme, ktorý sa hlbšie dostáva do sklinín a spôsobuje výživu tomu zubu z dlhodobého hľadiska, aby ten zub bol zdravý. Ostatné produkty, čo ešte stojí za zmienku hlavnú, je tieto prášky. To sú tie puky, ktoré máme, buď je biely alebo čierny. Biely je silnejší, lebo obsahuje oveľa viac zložiek, to si teda už prečítať, teraz to nejdem vysvetľovať. Je to abrazívne bielenie, to znamená z povrchu zubu odstraňuje všetky nečistoty ako veľmi jemný šmirgel, ktorým vieme odstratiť všetky nečistoty z povrchu zubu. To znamená, že je veľmi dobrá kombinácia kombinovať si tieto produkty, či už sú to pásiky na najefektnejšie bielenie, dokončiť to buď zubnou pastou na dennodenné používanie, alebo takýto prášok, ktorý môže byť čierny alebo biely podľa zloženia. Ten odporúčame použiť max 2-krát do týždňa a doplniť to možno perom, ktorý je dobre do kabelke na bežné používanie, kde vám to osvieži dých a zároveň spĺňa všetko to biely a zároveň vyživuje ten zub. Plus máme ďalšie produkty, ako sú to zubné kefky s menom, výborný darček, alebo rôzne zubné nite, alebo ďalšie produkty, ktoré tu ani teraz nemám, sami ich viete. Toto sú najlepšie produkty na predaj. Všetky naše produkty neobsahujú peroxid. To je najdôležitejšia vec a hlavne sú to funkčné produkty. Odpúšťame od pást, ktoré sú len ovocné. Každý jeden náš produkt má buď vyživujúcu funkciu alebo bieliacu funkciu. Verím, že som zodpovedal všetko. Ak máte akékoľvek otázky, otočte sa na nás a budem rád za spätnú väzbu a držím vám palce. Verím, že ste všetko pochopili a všetky naše produkty vám budú chutiť a fungovať. Ďakujem veľmi pekne.